Stojím pred ministerstvom dopravy a v ruke držím dôkaz o tom, ako štát vytvoril legálny byrokratický biznis na obrat vreciek slovenských podnikateľov. Ak prevádzkujete STK, emisnú kontrolu, alebo dielňu na montáž LPG, zákon 106 z roku 2018 vás nutí pravidelne platiť tzv. Priebežné overenie. Stojí to približne 600 eur. Človek by si pomyslel, že za 600 eur príde technická služba s najmodernejšími prístrojmi a reálne premeria vaše prístroje. Realita? Nedisponujú žiadnou vlastnou meracou technikou. Celé overenie prebieha tak, že príde človek s hárkom papiera a skontroluje dokumenty. Dokumenty, ktoré už máte. Skontroluje certifikáty od skutočnej kalibračnej firmy, ktorú ste už predtým zaplatili. A teraz príde tá najväčšia absurdita. O pár týždňov neskôr vám na dvere zaklope okresný úrad, ktorý vykonáva štátny dozor. Čo urobí štátny úradník? Vypýta si presne tie isté papiere, tie isté certifikáty a tie isté kalibrácie meradiel. Rozdiel? Úradník ich skontroluje zadarmo, zatiaľ čo súkromnej firme s licenciou ste museli povinne poslať 600 eur len za to, že sa na tieto papiere pozrela ako prvá. Niečo mi to pripomína. Pýtam sa pána ministra dopravy. Na čo nutíme firmy platiť stovky eur súkromnému medzičlánku za kontrolu, ktorú váš úradník na okresnom úrade dokáže urobiť za pár minút? Toto nie je bezpečnosť na cestách. Toto je umelo vytvorený legislatívny monopol na vyťahovanie peňazí z podnikania, ktoré pristávajú na účte súkromnej firmy poverenej ministerstvom dopravy. Pán minister, zrušte tieto duplicity a nechajte ľudí normálne pracovať.